Čaute Beebles! A čaute ľudia, vítam vás aj ja. Presne tak. No a dneska tu máme zase ďalšiu challenge po 2 mesiacoch. A prečo taká dlhá doba? No lebo tento tu je Ja som stroj času. stroj času, Je to tak? lebo furt mal výhovorky. Nemal, absolútne. To je len... Som ho asi, Čas nevyšiel. 2 mesiace som ho volal a furt písal, že najprv tamto, potom hento musím, tamto musím, hento musím, tam idem, Ale hentam nevadí. idem, do hentej tam idem, hento robím. No a pred 2 mesiace to lebo Ale niekedy aj tebe nevychádzal čas, keď som chcel ja. nech vychádzal vždy. Nevadí. Ja som nikdy neodmietol ešte. Nevadí, to je vedľajšie. Vidíte ľudia, on ma ešte nikdy neodmietol. No, No homo. No, dobre, môžeme. ale kúkaj, aké krásne chainy, tak. Dobre. A dneska to je challenge trošku zase, ako vždycky štiplavá, je tu toto. Chreník, taký kvalitný. New chreník. Ja mám, že 200 gramov. A ja mám, že 190 gramový. A mám 190, takže ja mám zase oné. Som v pluse. V minuse teda som to A povedal. neviem, ako to otvorím, počkaj. No, ide to úplne ľahko. Fuj, smrdí teda hovno. Štíplavé, Vieš to? To neviem otvoriť. to bude fajná challenge. Daj to sej, že ty nemáš svaly. Áno, to bude. Ty to nevieš otvoriť, hej? Ty Dá čo sa to. chodíš 3-krát týždenne do fitka? Už nechodím. Ja ju nechodíš, potom sa ani nečudujem. No a ešte, aby sme nezabudli. Náš nový sponzor tyčinky. A ešte Aby nám geberka. zlepšili našu chuť. Takže tyčinky, ako môžeme si hneď otvoriť. A ty by si mi mohol, že gemerku načapovať. Geberku načapujem. Ja som, že si medím. Komu načapujem? Ja tebe, ve? No. A hneď nášho nového sponzora musím okoštovať. Ako správny Trochu máš penu, aj na tom. recenzent. Pusti pena. Aha. Padol mi v roknách, to nevadí, a pen. Wow. Pivo. Lepšie? Daj si Snickers. Keď nie si to ty nepredstaví, daj si Snickers. A Presne tak. niekedy mi padol v roknách z gemerky, ale není moc vyjať, lebo idem Na to papať chren 3, 2, 1. Čo robíš? Čakaj, Neviem, dáme. čakám. Takže, To není ťažké, to musíš, keď si predstavíš, že to je nejaký fajný čokoládkový jogurt, tak to zješ. Presne To ťa tak. nebudeš čím. takto sem dám túto tyčinky. Máme tu tam. A ja mám aj túto vodičku. Za jedadlo pekne sladké, nejaký cukrík. A môžeme ísť papať, nie? Keď už video má 3 minúty. No, poďme. Tak pre istotu tu máš tyčinky, tak aby si sa náhodou... Ja tu mám aj roštík. Ja som pripravený. No mi nedal rošček, pretože No nemali. lebo som... Jak sa to povie? Neviem. Chudobný. Nie. To nie je to slovo, nevadí. Dobre, ja už mám nabraté. Ja som myslel, že máš inú konzistenciu, ty si má taký oný. To je také, že ako také pre babetka, vieš, ako ideš. Detská výživa. Detská výživa, presne tak. Detská výživa, ale trošku štiplavá. Nie, absolútne, to je taká sladká tá... Čokoládka, no poď. 3, 2, 1. To nič nerobí. Pohodička. Potom to sa fajne zosereme, že? Trošku na záchode bude trošku bombander ruský. Budú lietať bomby a rakety na záchode. Taký dobrý to je. Mhm. Začínam slziť zase. Ale... Neverím ti, že dáš 200 gramov, to nedokážeš. Ja dám 190 gramov, neboj. Z roštíka? Čím viac si dám, tým viac sa šípe. Ja viem, preto si musíš robiť prestavočky. Alebo to zase čo najrychlejšie. Ale pomaly najďalej zájdeš. Presne tak. Musí sa čo najviac vychutnávať.
Čokoládka, čokoládka, čokoládka. Čokoládka. Ah. Aha, mňam. No, čokoládka. Fajná čokoládka, no. Taká milka dobrá. Mhm. Takú by som si dal. No, takú milka chren nová príchuť. To zaujímavé. Hej, strašne to je zaujímavé. Podľa na čo tu máš tú vodu, keď si sa nej nechytil? To budem piť až potom, keď budem umierať. Ja skúsim si dať do huby ten rožok a zajesť to tým. Do huby rožok, trošku sus. Dobre. To sa zmiešalo tak, nie je to ešte horšie. Ja mám nápad. Zoberiem si tyčinku a keď si to namočím do toho, tak to mi nejde nič. Vieš, čo je najhoršie na tomto? Sa mi zlomilo. Nie, to není to hrozné na tomto, ale na chrane je najhoršie to, keď sa vám to dostane do nosa, to... Ale hlavne nerob, že tú lyžičku takto dáš a strčíš si to do nosa, to nie. Jaj. Nie. Som to skúsiť, škoda. A môžeš, čo to spraví? Ja nebudem to skúšať. Dobre. A fajná pochutia. Ale tak nezačnem, keď mi to vlezie do toho nosa. To bolo strašne príjemné. Ty už si sa akože prestal papať? Ja aj my ešte pokračujem všeli ďalej. Jasné. No, vypadá to tak, že už som v polovici. Kde? V polovici. A som si mal prejedené pred tebou do jedli. No určite. Ja si dám takýto menší kúsok. No tak to chcem vidieť, čo to spraví s tebou. Ja trošku si uberiem. Nie, my pekne papame. Dobre. Si dám trošku taký menší kúsok. Menší, no. Taký decentný. No, dobre, tak odštartuj to. 3, No, 2, no. 1. Som zvedavý, čo sa svojho spraví. Podej si. Plný výživy. Áno. Šokoládka. Do nás mi to ide. No, ti hovorím, že to je to najlepšie na tom. Nie. Toto není dobré, není. Veľmi príjemné to je. No ja si myslím, ja to budem zapíjať, to bude lepšie. Vieš, musím si lyžičku. Nerob to ti rozvíri všetko tie štiploviny po celom jazyku. Musím mohol povedať skoršie, že som sa napil. Ty si sa chcel napiť, nie ja. Čakaj, ty si sa napil. No, nevadí. Dobre, ideme ďalej. Nestrácame čas. Toto... No. Chutí ti výživka? Taká, to je... Jablčková výživa. No, som si aj myslel. No, tuším taký ako lesnú zmes, ale také niečo. No? Môže byť. Mňam. Maliny, tak. Maliny, presne. Malinková, jablčková výživka, dobré, veľmi fajné. Mňam. No, dobre no. Lepšie jedlo som si dneska nemohol vychutnávať. Ani ja, kam si sa mu dostal z toho, no? Keď som si dal tú veľkú kopku. Jaj? Už som za polovicou. Mohol by si ma začať dobiehať. No. A ty máš? Ty máš iný chreb. Musím začať chvíľku. No. Ty máš aspoň výhodu, že tebe sa to nedostane do nosa, ale... Jakže dostalo sa mi to do nosa. No ale menej, mi sa to dostane za každým. Počkej, skúsi aj lyžičku z môjho, či to je horšie. Dobre. Iba o test. Tak iba kúsok si. Počkaj, ti vyťahnem lyžičku. Poď, však môžeme aj svoje lyžičko Že papať. či máme rovnaký, alebo zase si vo výhode. Takže ukáž. Alebo že zase to je nefér. Je to v pohode. No teraz to nám neprichádza, ale myslím sa, že sú podobné. Sú v pohode. Takže ja som si ten slabko. Áno, to je ten slabko.
Hej, ja som sa s tým popcorn. Dobre. Dám si vodičku. Ja si dám teda... A mne už ani moc nevadí, to je akože... Vieš čo, ja si dám ten tvoj, aby keďže si zobral môj. Ja dnes moju lyžičku presne pekne. Nie, však pačí. Tu pekne polizujem. Mňam. Ukáž ten tvoju sračku. No, ukáž to. Tu si dám tyčinku. Ty máš o mnoho lepší. Či ma to vôbec neštípalo. Ja ani hento neštípam. Jasne, on je zase podplatený oným. On zase si kúpi nejaký sladký a mne dá ten najhorší. No však jasne, že podplatenosť. To je absolútne není pravda toto. No, on tu podvádza, on si tam dá, ne? Nie, že pozri, to je, že... On to... Kani a hento je health. No však jasne, že mne dá horšie. Kvalitnejšiu značku, on si za to šitnú si kúpi a takto sa tvári, že ja mám úplne štiplavý a pritom má sladočky. No a potom, že... Pozri, tu mám 54% schren, takže... No. A ja mám 75%. Aha. No. Jaj, Mm. chybička sa vloudila. Niekto tu je trošku neférový hráč, no. Ale ja sa to nemôžem, takže... No, Aké som kúpil, také mám. Aké som kúpil, také mám, no. Ja som si vybral ten väčší. Hej. Ja to nemôžem. Na budúce vidíme, keď ti dám... Keď ja si zoberiem... Kúpim klasickú očicu a tebe dám tú krémskú očicu. Fú, tako nemám rád. No tak ale to pôjdeme na budúce. No ale áno. Hej. No, určite. Určite nie. Áno. Poviem, že zle to, ale to nechcem papať. Listo sa. Fuj. Dostali sme sa do polovice. Ja už som za polovicou teda. Ja neviem, kde som, ale... Ty si niekde určite. Ak je 100 gramov vo mne, tak to už není dobré. A už mi fakt je zle. Začína byť zle. Dobre. Tuším, som to prehnal, áno, áno. Ale toto není paráda, toto je hrozné. Dám si oddych asi 4 minút, nefajčím. Jo? Áno, rybár, Aďo. Leto 2020 parkour. No. Ja neviem, chcem ešte pokračovať, či nechcem. Až by som to tu ukončil. Tradičný chreň mletý. Ale prosím ťa. No, chreň 75%, no. Ty máš koľko? 50? Pak je podvodníček. 54. Takže úplatky. Ale nie, to sú fakt toto. Takže vaxer som, vaxer. Neviem, ale podľa mňa 70 gramov som dal, možno tak bolo ako. Dáme ešte poslednú lyžičku. Dobre, tak dáme s tebou. A dám si takú trošku naberačku. Takú. Prečo si to robil? Neviem, lebo mám na to chuť. No jasne, ideme na to chuť. Mimo to zachutilo, to je divný týpek toto. Ja s ním neviem sedieť. Nemu chutí chren. Počkaj, potrebujem si dať. A ja pôjdeme páliť túto vnútornosť. Ti. Tak to klik. Ja už soplím poradne. To je. Napijem sa. Napí sa. Perfektné. Či dáme ešte jednu lyžičku? Poslednú? Poslednú. Ale už fakt poslednú? Final boss? Dobre, tak dáme ale veľkú naberačku. Nie. Ale ja musím dať menšiu, lebo ja mám viac Dobre, tak percent ja si dám dobre, odmeráme. No poď. A nemám tu odmerku ani vodováhu, nič, ani pravítko. Pravítko by som možno zohňal, ale nechci sa mi. O kom? Ja však ja mám pravítko v oku. Nie je to tak? Keby si mám okuliare, tak už mám dve pravítka, vieš. Však videli sme to pravítko v oku, keď si to krájal. Čo som krájal? Ty v oku? No, alebo čo to bol citrónik? Nie. To bol citrónik vlastne, Citrónik? áno, tam bolo to pravítko v oku. No, však tam bolo, dobre som odmeral. Dobre, tak ja som... Takto si Tak dal. takto. Tá je približne koľko? Trošku Počkaj. menej si daj asi. To sedí. To Sedí? 75% ku 50%, keď si dáš takto, tak sa vyváži. No, dobre. Takže ideme na to? Chuti sa vyvážia, nie? Pripravíš si rozštek,
to stieka. Hej, čo sa stalo? Mne to klaplo na podložku. Ja mám aspoň, že ten hustejší taký. Ja trošku som zasral onej podložku na myšku, nevadí. To nevadí, to sa vypere. Stáva sa. Dobre, takže ideme na to. Ideme, no. Dobre. Môžeme ísť. Pardon. Na zdravie. Pardon. 3, 4, 8. 5, 8, 3, 8. Ideme 3, Matematik. áno 2, 1. 0. Teraz. Vychutnávame. No, že to je dobré. To to nič neurobilo. Ale fakt nie. Fakt teraz to bolo v pohode. No? Ja to tak cítim, že to je. Fú, ty tak svetýstvo. Dobre. Neviem, ja som odať podľa mňa 100 gramov, že? Podľa mňa toto je 100 gramov, nie? Toto. No. To je taká polka, že? Podľa mňa, hej. Ja som sa dostal sem, takže to bude... No, dostal som sa sem, to je koľko gramov? To je cca tiež polka, 60%, tak nejako. To dajme tomu, že 100, to je 90. No. Dostal som sa do takých 120. No to nie, ale nevadí. Dostali sme sa do polky, on trošku za polku, čiže keď sa To dostal... nevychádza. Keď si sa dostal ďalej, tak si tam posunul žicu. Fajného chrení, ty kokos, to je normálne. Je to tam. Ty, no tak toto bude zaujímavé ešte. Trošku odklepeme, no. Tak dobrú chuť teda. Tak ďakujem. Ja si tu... No, padlo mi to práve na gate, nevadí, to sa opere, tuším. Dám to takto s Vypadá chlebom. to dosť divné, keď to takto máš. Čo? Také biele na gaťoch. Pozor, kvapka. Debilko. Ham. No, a som rád. No, no. Fajné výživné. Presne tak, takže odporúčame, chren si kúpte, spapajte, Makeup. zdraví budete. Môj nos zažíva Máte. práve free Steam gift 50. Dostal si gift. Určite. No. Ešte by som to spapal s čokoládkou. Dobrý nápad, tak spravíme si takú ochutnávku ešte. Čo tu je napísané? Mr. Chok. Áno. Mr. Chok. Tento produkt není náš sponzor, takže ho nemôžeme ukázať na videu, že aký to má obal, takže... Čo to je skôr? Je to až to dobre. Ďakujem. Bojím sa, počkaj, ja mám nápad, čakám, že sme to pichli ešte do toho. Nie, Dobre. tak to neskúšaj. Ja som to dostal asi pod teba, kúkaj, ja som zrovnal. No, dajme tomu. No, vidíš, no. Takže nikto neprehral challenge, na budúce bude kremská očica. Dobre. Potom už budú lahôdky, napríklad taký kečup. Mňam. Jak sa to volá? Neviem, čo myslíš teraz. Surstroming bude, no? Najpalivejší chili chips alebo niečo také bude, no? Už bude Keď lahôdky. zožehneme, zožehneme. Takže dáme si nakoniec sladkú Presne odmenu, pretože sme úspešne absolvovali chren. Dobre. Papáme nám. No. To je lepšie než ten chren. Nie, to nie je, že lepšie, to je, že lepšie na textúru. Ňam. Toto išlo, toto je dobré. No. Teš sa na záchod. Už sa teším. Čokoláda plus chren. Super kombinácia. No sa teším, čo vyseriem akú šiplavosť. Tak to hovoriť na videu, že keď budeš se... No. Dobre. Delobuch. Dajte like, odber už konečne. Odber. Áno, odbery, tam máme odbery. Však odber, halo, však iba klikni na to červené dole. Ty si neklikol, tak ja to neukončím, dokým na to neklikneš. Čakáme. Čakáme. Času máme dosť. Však ako ja sa neponáhľam. On sa ponáhľa, ja sa neponáhľam. Tako je. Dajme tomu. No. To stíham. Počkajte na toto predošlé video a tuto kliknite na random video a majte sa, pa pa.